Ako malé dieťa som miloval Pedro Žuvačky. Bol národným sviatkom pre mňa nie 1. maj, ale deň, kedy som sa dostal k Pedro Žuvačke. A už ako malý som sníval, že... Koľko by asi takých Pedro Žuvačiek ušlo do kýblika? Budeme sa spolu na to pozrieť. Len kvôli tomu som si kúpil špeciálny kýblik priesvitný, aby ste videli. Je to skutočne 10-litrový kvieriska. Potiaľ budeme naplňať. Toto je originálna bankovka, 100-eurová, ktorá poputuje k tomu z vás, kto sa dostane najbližšie k počtu žuvačiek umiestnenom v tomto kýbliku. Je jasné, že by tam mohlo vojsť aj toľko. A všetky sú pekne zabalené, na to som si zobral aj nožík. Ono to bude chvíľočku trvať, ale môžete rátať so mnou. Ideme na to? Môžeme. Teoreticky mohli prestať, pretože ako vidíte, vošlo tam tisíc Pedro žuvačiek. To by som ani nepovedal, keďže predpokladám, že všetci budete tak strieľať krížom krážom a tisícka bude dosť obľúbené číslo, tak vám to trošku skomplikujem. Odbalujem ešte jednu a počítajte so mnou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aj to by sme teoreticky mohli postať. Prestane, ve? 1, 2, 3. Aj 13 je dobré číslo, 1113 je zaujímavé. 4, 5. 1000. Koľko? 15. 1015. 1015. 1015. Jednoduché. Aby ste vedeli, ja tam pribalím ešte jednu stovku. Čo je vonia. Teraz je to správne. Pozrite sa. Stovečka 1. augusta. 1. augusta 100 eur alebo výlet s nami. All inclusive na víkendovú party, ktorú si vybereš sám. V prípade, že sa dostaneš najbližšie k číslu 1115. Budem vám držať palce, pretože ja osobne by som to neuhádol, ale potom je súťaž. A toto video pochopiteľne nikto nevidel. Ja sám zabudnem na to číslo. Dokonca ani samka som nepripustil, aby bol pri natáčení. Musím si to natočiť sám na stojane, pretože vieme, aký je samko a jeho dievčatá. Držím vám palce a veľa dobrých tipov.